Dievčence a šuhajkovia, vítajte pri sledovaní nového dielu podcastu, kde sme sa vybrali do Čachtíc. Navštívim firmu Čachtické chotáre, ale skôr ako pôjdeme do výroby, tak sme si dali dostaveniečko na Čachtickom hrade, to je tu. Ja som sem chodil za mojich mladých čias ako malé dieťa, mám to tu prechodené a odtedy sa to obrovsky zmenilo a sú tu úplne iné veci, sú tu bufety, sú tu suveníry, aj tu more turistov teraz počas leta a my máme stretnutie hore na najvrchnejšej terase, tak poďte s nami. Na dúšok s Petkom. Nádherné výhľady a tak je krásne ten hrad teraz porobený. Som zvedavý, čo tu chlapci vymysleli. Tuto na hornej terase by nás mali niekde čakať. Jaj, krásny výhľad ste vybrali, chlapci, ahoj. No zdravím ťa, Jonas, ahoj. Poháriky v rukách, no, ahoj, vy ste tuším prichystaní. No, samozrejme, tak to ma veľmi teší, že takáto príprava prebehla. Sme tu na Čachtickom hrade, vychýrenej turistickej destinácii, ktorú naozaj pozná celé Slovensko. Československo a myslím si, že aj priľahlé krajiny. O histórii Bátoričky mnohí počuli, aj čítali knihy. Prečo ste vy vybrali toto miesto? Pochváľte sa. Prečo sme vybrali to miesto? Pretože to je vlastne spojené s tými Čachticami a v Čachticiach sa od pradávna vlastne pestovala vinná réva a vyrábalo sa tam víno. Ja som si, že povedal, že pila krv. Áno, aj pila krv, aj sa kúpala krv, Alžbetka naša, ale viac menej z tohto dôvodu, že vlastne tie naše posledné výbežky Malých Karpát, tak sa vlastne tu pestuje tá vinná réva. Martin, dobre hovorí? Výborne, ja som s tým veľmi spokojný. Janko teda naznačil, že nie iba história teda prekvitá v Čachtice, ale aj aktuálne my, ako Čachtické chotáre. Dúfam, že budeš veľmi spokojný s tým, čím sme ťa obslúžili. No tak zatiaľ sa len slniečko zohrieva tú fľašku Frisante, tak neviem, kto sa toho ujme. Ja ti ponúknem takto do pohárika. Dobre. Tak sa teda prezentujte, páni. Je také naozaj dneska nádherné počasie a my sme sem prišli aj uprostred úplne veľmi čulého turistického ruchu a chodia tu mnohí ľudia, možno budete počuť aj nejaké detičky pokrikujúce a ľudia sa niektorí na nás pozerajú, možno nám aj zatlieskajú, keď nám to dobre pôjde. Dúfajme. Takže ulejem si aj ja trošku. Jasné, iste. Tak ďakujem teda. Frisante, čiže perlie vínko ste zvolili na úvod. Tak. Ideme si s ním teda. Ahoj. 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 Čau. Čau. Zdravím ťa. Troška tie okuliare, tak ochrana proti slnku, ale idem si ovoňať. Klasika, bublinky, svieže, kyselinka, echtovná, ako hovorím. Výborná. A tak suchučké víno. Áno. Práve, že to je typické pre Čachtice, že sú tu tie vína také s vyššou kyselinkou, ale súčasne sú aj také jemne minerálne. To vlastne na základe nejakého podložia, ktoré tu máme. Čachtice. To som ešte z toho prvého hltu úplne neskúsil a robíte ako Frisante aj viacero odrody? Toto je teda Sauvignon? Toto je Frisante Sauvignon a v podstate, ako to vzniklo, alebo ako nás to napadlo, by som povedal, nech Maťo porozpráva. Áno, to bol taký začiatočný príbeh, že v podstate jednoduchá vec. Na degustácii pani nemala moc náladu piť víno ani degustovať. Povedal, ona by si rada dala nejaké bublinky. No hovorím, není problém, niečo vymyslím. Prvý moment zoberiem prvú vzorku Sauvignon, dám ju do SodaStreamu, nasytím, hodím do pohára. Pani ochutnala, výborné, veľmi spokojné. Tam nie je ani alkohol. Hovorím, trošku ho tam je, ale tak musíte vyskúšať. Vidíte na slnko, pochopíte. Áno. Vyskúšal som to sám a hovorím si, prečo nie. Nádherné do portfólia, doplnok. A to je ako starý vymysel, alebo táto príhoda? 2018, to bol asi ten začiatok. Hej. Ale to je presne tá vlna, kedy nabehli, myslím si, že aj ostatní vinári, že to Frisante tak, že nastúpilo na zle potom, že taký veľký boom. 4-5 rokov dozadu všetci proste začali robiť Frisante a veľmi sa to uchytilo a naozaj na takéto ľahké privítanie, samozrejme všetci vedia, že s tými sektami je ďaleko náročnejšia robota, skladovacie priestory, technologicky je to výrazne náročnejšie, takže dobre ste zvolili. No a teda ešte ste mi odpovedali na otázku, či aj iné odrody robíte ako Frisante? Mali sme aj inú odrodu, robili sme kuvečko, alebo teda kupáž odrôd Veltlín zelený Chardonnay. Bol to ročník predtým, čiže bolo to to bol myslím ročník 2018, ale v podstate potom sme niečo museli zlikvidovať, odrody nám vypadli, takže jedno z tých vhodných na to frizantečko práve zostalo tento Sauvignon.
Stáči to vašim zákazníkom, áno, že sú spokojní? Veľmi. Myslím si, že áno. Že opakujete to vlastne 4 roky za sebou a stále viete, že toto je Saska na istotu. Presne. Robívate tu niekedy, že na hrade nejaké zážitkové degustácie napríklad? Keď už sme teda tu? Robievame, v podstate spolupracujeme s obcov Čachtice, keď nás teda obec osloví, pretože tých akcií tu býva hodne veľa, tak sa vlastne niekedy v tej letnej sezóne takisto sem dostaneme. Robievame štandardne niekedy po obede, ale robievame takisto aj večerné degustácie a už teda prezentujeme celé to portfólium toho našeho vína, čo vlastne dorábame. To je ako často? Aby som teda navnadili návštevníkov Čachtického hradu, že akú šancu majú vás tu nájsť? V lete to je určite asi tak raz za mesiac, ako je niečo také. Dnes je ten deň, alebo nie? Minulý týždeň bol. Áno. A teda zúčastňujeme sa aj rôznych iných prezentácií, jak v obci, alebo aj na iných hradoch sme boli takisto. Že máte hradné turné s vašimi... Áno, dá sa povedať. Ale nie je to tá hradná pani, čo sa kedysi plnila do fliaš. Nie. Janko, ty si mi povedal, že ty si taký skúsený človek, že ktorý v tejto firme už viac ako 30 rokov. No, je to tak, je to vlastne... Si zažil aj ten prechod z toho iného plánovania a z toho pestovania na veľké objemy a asi prechod na tú kvalitu väčšiu? Povedal by som to tak, že áno, že ja som bol ešte za predchádzajúceho režimu teda vyštudovaná tá škola. A vlastne ten prechod z tej veľkovýroby na rôzne tieto malé vinárske firmy a bol pre mňa, vlastne prežil som to tu a dostali sme sa tam, kde sme sa dostali momentálne. Kde si ty bol vtedy, Martin, keď Janko začínal? Veľmi zložitá otázka a opýtam sa svojho otca. Dúfam, že mi na to odpovie. OK, vieme si to asi predstaviť, ale nie je to asi úplne vhodné prezentovať v našom podcaste. Mňa by veľmi zaujímalo, keď tak plamenne a krásne hovoríte o tých vinohradoch, že by sme sa išli mrknúť aj do vinohradov, tam si niečo chutnali, páni? Určite áno. Určite áno, budeme radi, keď ťa tam môžeme pozvať. Tak poďme do Lebrehom z hradu. Super. Na dúšok s Petkom. Sme na pahorku medzi Čachticami a Častkovcami v tomto vinohrade, ktorý, ako som mi povedal, sa volá Bokšiny. Bokšiny, no, presne tak. Teraz som rodák z tohto kraja, ale toto som fakt neregistroval, tento názov. Ale registrujem to, že sa tu hompáľa vo vinohrade vychladená fľaša vína. Toto čo máte za vinohrad? Tu, akože, to sa hneď nafľašuje samé a nulová ekologická stopa, že si priamo vo vinohrade ochutnáme, čo tu je? Nejak tak, práve. Ako ste toto dosiahli, povedz? Toto vás málo ľudí vie a ja chcem, aby si nám to v podcaste prezradil. Nemôžeme prezradiť všetko, lebo potom by to začali kopírovať aj ďalší ľudia. Treba si zohnať dobrú produkciu a to pripraviť však. Takže teda nachádzame sa na našich vinohradoch, posledné výbežky Malých Karpát. Sme teda klasické poľnohospodárske družstvo, bolo založené v roku 1952 a v podstate odvtedy vlastne sa tu pestuje vinná réva v tej novodobej histórii, ale samozrejme, ak sme spomínali, tak tie nejaké historické pramene nám dokazujú, že tu v čase Rímanov, v čase Alžbety Bátoriovej, Márie Terézie a proste rôznych týchto panovníkov vlastne bola pestovaná vinná réva. A v podstate nachádzame sa vo vinohrade, kde je konkrétne odroda Pinot Noir, čiže rulandské modré. A práve táto odroda bola nosná odroda pri Márii Terézii, ktorá sa tu pestovala. Ja myslím, že sme sa bavili o tom, že sa k tomu Pinot Noir dostaneme ešte, keď budeme u vás v pivnici, ale zatiaľ si nachystal, ktoré vínko, ja ti pomôžem s tým pohárikom. Tak nám predstav toto vínko, ktoré si prichystal. Tak je to rulandské šedé, suché, čachtické chotáre, ročník 2020, Pinot Gris. Veľmi podarené víno, veľmi také expresívne, suché, krásna kyselinka, aromatické. Čo by som povedal k tejto odrode, tak vlastne jedna z takých technologicky najťažších odrôd a vizuálne by som povedal, že najškaredších. Maličký strapec, kovovo, tmavo škaredý by som povedal. Ale Prepáč, ty si prvý človek, čo ohrozne hovorí, že je škaredé. Áno, ale to má ešte aj potom... Mňa to normálne zaskočilo teraz. To má ešte aj ďalšie, že vlastne z tohto relatívne najškarečieho hrozna sa vyrábajú najkrajšie vína. Čiže to je moje... Spadol kameň zo srdca, asi to bolo aj počuť. No, takže okoštovali by sme toto. Na zdravie. Ja ešte pripomeniem teda, že tí, ktorí nás pozerajú, my samozrejme máme tu jeden záver postavený, ale odtiaľ to naozaj nádherný výhľad. Nebavíme sa teraz o Čachticiach a Novom Meste, ale 3 hrady naraz. Čachtičák, Beckov, Tematín.
Presne, moje mládí, ja ako rodák z Nového Mesta nad Váhom, tak toto všetko mám pochodené, tu tieto končiny. A ja som ako dieťa vôbec nikdy nevnímal, že tu sa tak intenzívne pestuje hrozno, to je zaujímavé. Chodil som s otcom pomáhať napríklad do Kalnice, aj do Beckova, kamarátom na Vinohrady. Ja viem, že teda to sú tie úplne najsevernejšie, napriek tomu, že sú na tej inoveckej strane, že nie sú to malé Karpaty, ale toto je teda najsevernejšia oblasť a pestovacia. Najsevernejšia vinohradnícka oblasť Malých Karpát. Presne si to povedal. Čím sme zaujímaví, tak sme zaujímaví práve tým, že sme posledný veľkoproducent v tejto poslednej oblasti. Máme zaujímavé podložie, je tu vápenatá spráž, takzvaný renzín, ktorý samozrejme tej vinnej réve dodáva niečo špecifické a možno niektorí ľudia to budú vedieť, ale niektorí nie, tak Čachtice a čachtické tieto naše chotáre prezývajú ako slovenské Burgundsko. Je to z toho dôvodu, že máme veľmi podobné tepelné, pôdno-klimatické vlastnosti a sme na rovnakej zemepisnej šírke, dĺžke, to už... Šírke, dĺžke. Ja som si medzi tým ochutnal to víno, ja som z toho úplne zaskočený, lebo to je neskutočne extraktívne. Maturovalo v súdoch. Asi 30% z tohto vína vlastne ležalo 6 mesiacov v dubovom súde, nie barikovom. A je to tam výrazne cítiť na tej štruktúre, aj ten dotyk toho dreva je tam veľmi výrazný ešte stále. No a ale práve ja to mám, toto veľmi rád na tých burgundských odrodách, že viem si predstaviť, kam sa toto víno ešte môže za roky posunúť. Už teraz je veľmi pekné, ešte to drevo tam veľmi intenzívne, ale je fakt, že neskutočne extraktívne, že tam toho vína je všade. Ja si ešte musím dať druhý glk a druhý dušok. Takže tých 70% toho ďalšieho vína bolo robené teda klasickou technológiou v antikóre a vlastne sa to skupážovalo. A presne tuto vylíza je taká veľmi pekná mineralita. Je to práve... A tá extrémna ovocnosť úplne. Všetkého veľa. No, ale konkrétne táto odroda, ešte keď sa k nej môžem vrátiť, tak je to odroda, ktorá poskytuje relatívne veľmi maličkú úrodu. To znamená, že všetko to dobré, všetko to z toho slnka vlastne sa koncentruje do pár strapčekov a potom môže vzniknúť... Tých škaredých strapčekov. Takých tých škaredých strapčekov, ktoré sú veľmi problematické na ochranu, lebo majú strašne tenkú šupku, čo znamená, že v horších ročníkoch dokážu zhniť, ale keď teda sa nám to podarí uchrániť, tak vlastne všetko to intenzívne ide do toho pár strapčekov a môže vzniknúť takéto excelentné víno. Máš to také krajšie odrody? Teda akože, nehovorím teraz konkrétne o tebe, ale myslím tým, samozrejme celé vaše družstvo, ktoré zastrešuje teda aj čachtické chotáre, teda to PD Čachtice. V podstate naša výmera... ešte vsadili teda, no? Naša výmera týchto hektárov je momentálne na úrovni 28,8 hektára. Vidíš, a ten nezbedný, pozri sa, tuto. No. Čiže 28,8 hektára a odrodovú skladbu sme vlastne zvolili, keď sme to vysádzali, čo sme vysádzali v roku 2003, 2004, 2008, 2010. Postupne, samozrejme, jak to prechádzalo nejakou reštrukturalizáciou. Takže máme odrodovú skladbu Pinot Noir, Sauvignon Blanc, Merlot, Pinot Gris, Dornfelder, Pálavu, Riesling Rínsky, Tramín, Pinot Blanc, Dunaj. Tie pinotové odrody všetky? Pinotové odrody všetky, samozrejme, áno. Dobre, ďakujem veľmi pekne. Viem si predstaviť teda, že tých takmer 40 hektárov vinohradu, že to musí byť riadna makačka obospodarovať a máš teraz čas tu s nami postávať, ale tak ako sa vykecávať pri vinku. Nebeží ti tu to niekde v hlave, že beží mi tam by som asi v traktore a... Samozrejme, beží mi to v hlave, treba robiť veľmi veľa ručnej práce vo vinohrade. To sme videli tu pred chvíľkou, áno? Je to náročná robota, jak finančne, tak manuálne. Proste podmienky v tých vinohradoch sú také, aké sú. Keď sa vám tu vietor nepohne, tak tu máte 40-45 stupňov. Ale tu práve krásne profúkuje teraz, je to taký štandard asi? Teraz je to v pohode. Všetky tie naše riadky sú orientované sever-juh kvôli práve prevládajúcim vetrom, aby nám nespadli tie konštrukcie tých vinohradov. No a samozrejme ešte poviem, že sme sadení, všetky tieto naše vinohrady sú sadené na v podstate východnom kopci a sú orientované teda sever-juh, jak som hovoril. OK.
Ďakujem za hlbokú exkurziu vinohradnícku a navrhujem, že poďme sa presunúť k vám aj do firmy a pozrieť si, kde to vínko vzniká. Nech sa páči. OK, poďme na to. Na dúšok s Petkom. Sme v podzemí, schladili sme sa z toho horúceho slnečného letného dňa a pribudla k nám nová tvár, teda nová ako nová. My už Editu Ďurčovú poznáme ako prezidentku súťaže Danube Wine Challenge a strávili sme s tebou niekoľko dní a už aj naši fanúšikovia môžu poznať podcast, ktorý sme u vás na súťaži urobili. A ty si konzultantka vlastne čachtických chotárov, preto si tu s nami. Ahoj. Presne tak, ahojte. Zdravíme. Zatiaľ nie som prezidentka súťaže, ešte len riaditeľka. Áno. Ale to je to by Igor sa nemal usvedieť toto. Dúfajme. Ale on nám to prepáči, Jasné. túto moju maličkú chybičku. Vy spolupracujete s čachtickými chotármi, vidíte to tu už aj teda tí, ktorí nás pozerajú na odlišnej etikete vína, máte spoločné víno. Určite. Tak nám prosím ťa ulej, vrátime sa k vínku, keď sa trošku vydýcha, zatiaľ nám Martin môže predstaviť vlastne, že aké pivnici sa nachádzame, aká je tu história a odkedy ste tu vlastne ako čachtický chotár. Áno, výborne, ďakujem za slovo. sa páči. A teda aktuálne sa nachádzame v jednej z posledných reálnych existujúcich pivníc Nádaždílskeho kaštieľa. Boli 4, toto je posledná. Čo sa týka, bolo to asi cirka v 16. storočí a my sme sa sem dostali v nejakom roku 2006, keď sme naflašovali teda prvé víno. A aktuálna história, ktorá sa teda týka už značky Čachtické chotáre ako samej, by som povedal, že začala v roku 2015, ale aktuálne je to až 2017, keď sme sa dostali na trh s novým označením vďaka vlastne spolupráci s Slovenským centrom dizajnu, ktoré nám pomohlo teda vytvoriť súťaž na nový dizajn etikiet, ktoré ste mohli vidieť už vo Vinohrade. A tie etikety vlastne mali vyznačovať samotný erb Bátoriovcov a bolo to také spojenie moderný s históriou vín. Čiže ten výsek z toho erbu, ako môžete vidieť tu na vlastne ten trojsek, to sú drápy, ktoré chránia naše vinárstvo a verím tomu, že ďalej bude s nami pokračovať a bude nás ochraňovať. Také drápy majú aj tí dravci, čo vám chránia vinohrady, ktoré ste robili také tie sedenia, ktoré sme si neukázali, ale potom som sa o nich rozprával, že máte unikátnu ochranu viniča, o ktorej som ešte nepočul, že tak dravci, ktorí lietajú vo vinohrade a vy ste im robili len sedenia a oni sa už postarajú všetko ostatné. Inovatívna planička metóda, takže skúšali sme niečo nové. A pomohlo to. Vážne poviem, vo Vinohradoch aktuálne nemáme žiadny problém, čo sa týka škorcov. Iných škodcov samozrejme, od ľudí až po zvieratá, ale tak s tým už veľa nenarobíme. No, o to sa Janko postará, dobre? Tak, dúfajme. Edita, ktorý víno by sme mali začať z týchto dvoch, ktoré si teda ste pripravili túto spolu? Áno, pripravili sme vína, ktoré sú vlastne taký náš spoločný projekt. A to prvé víno, ktoré máme v týchto menších kalichoch, ak dovolíš, Peťko, podám ti. Martin, nech sa páči. Je to cuvée, pretože ja mám takú predstavu. Myslím si, že tak by to malo byť. To som sa naučila od mojich kolegov v Španielsku, vo Francúzsku, v Taliansku. Že vlastne vinár tvorí niečo, čo má v hlave, nejakú predstavu, ktorú chce preniesť spotrebiteľovi, ako keby tú správu, ktorú ten teroár, kde sa narodilo hrozno, odovzdáva tomu spotrebiteľovi. A tak ja rada miešam odrody, o ktorých si myslím, že sú kompatibilné a ideálne je to, keď rastú spolu vo vinohrade. Čiže v tomto prípade je to Dunaj, slovenský novošľachtinec a je tam trošku merlotu, na ktorý sa čachtice špecializujú a musím povedať, že vlastne táto výsadba Dunaja je jedna z najsevernejších a aj jedna z najväčších na Slovensku. Skvelé vápenaté podložie, videli ste vo Vinohrade tú polohu a obidve vína sú z ročníka 2018, ktorý ja pokladám v celej mojej vinárskej kariére za najlepší pre červené vína. Sú to vína, ktoré robíme vlastne chlapci, to robia, ja im do toho len kibicujem, čo s čím zmiešať, ako to spraviť. Ale takým... Je to také... Nechajú, mňa to veľmi prekvapuje. Áno, vidíš to, že necháme, my sme potichu. Áno. Editka sa realizovali potom... My sme radi. Áno, ani sa tomu nejako veľmi nebrania. Veľmi, veľmi dobre spolupracujeme a páči sa mi to, že sa vždy nechajú nahovoriť na to, že naozaj menej je niekedy viac. Takže vína sú nečírené, nefiltrované a teda tieto boli dosírené jemnúčko až pred fľašovaním. Takže je to taký... Hovoríme, že čo najprírodnejší mok sa snažíme pripraviť pre spotrebiteľov. Môžem skočiť. Takže vyskúšajte tento Dunaj, nech sa páči. Ja už som si medzi tým, ako si rozprával, ochutnal.
Keby si mi nepovedal, že to je zo severnej oblasti Dunaj, tak by som povedal, že je skôr južanský, lebo je výnimočne hladký. Pamätám si, že už malokarpatské Dunaje majú takú aj kyselinku, aj sú také proste oveľa živočíšnejšie, ako je toto víno. Toto je hladučké. Poloha, ročník. To je hladučké, veľmi, samozrejme, tá sýta ovocnosť dunajovská je tam, černice, tie čierne bobulové ovocie, také veľmi intenzívne, rybezla, dajme tomu čierna. Samozrejme, pri víne, keďže je to produkt z hrozna, čiže z ovocia, je veľmi dôležitá ovocnosť. Ak nie je ovocnosť vo víne, a je to jedno, či je to biele, ružové, šumivé, alebo červené, alebo oranžové, tak vlastne sa nemá o čo oprieť. A tu práve tá kombinácia Dunaja s Merlotom dáva nádhernú ovocnosť, ktorá ale nie je prvoplánová, násilná, ale je veľmi prirodzená. A plynie od toho prvého dúška až po ten posledný a zostáva v dochuti podporená to kyselinkou. Ako Dunaj z čierneho lesa, až kým sa nevlej do čierneho. Presne tak. Krásne. Taká poetická debata o víne. O víne môže byť iba my tu máme ešte druhé víno, tak to bude aká poézia. Áno. Takže chlapci, zoberte si teraz takéto väčšie kalichy. Ja si myslím, že niekedy je dobré víno nedekantovať, pretože vlastne sa pripravíme o ten zážitok, ako sa nám otvára priamo v kalichu a preto je dobré si zvoliť veľký kalich. Pri takýchto vínach, ako máme teraz, to je naše prémiové víno, ktoré sme tak spoločne vymysleli a zase je to, odvíja sa od tej myšlienky cuvée. Tento raz je to cuvée Pinotu s Merlotom. Čiže tá kombinácia veľkých francúzskych odrôd, Burgundsko, Bordeaux, ale hlavne tie odrody rastú vedľa seba vo vinohrade. A mne veľmi pripomínajú svojou aromatikou niečo, čo si pamätám ja z detstva, keď som niekedy ochutnávala hrozno, že takto by malo niečo chutiť, čo som ja tu v tomto kraji zažila. A taká strohosť Pinotu s tou ovocnosťou a takou tou plnkou, ktorú dáva Merlot aj vínam v Bordeaux, sa mi veľmi páčila a chlapci môžu potvrdiť, že som chodila do vinohradu, ochutnávala bobulky, prežúvala zrniečka a povedali sme, že kedy ho teda oberieme a tento ročník 2018 ten naozaj bol skvelý a myslím si, že aj na tom víne je to poznať, tak ochutnám ho aj ja, ak dovolíte. No. Mne už to aj vinná mužka pristála, takže tam vie, čo je dobré. Vôbec sa nečudujem. Hneď tam išla na prvú. Určite si všimnete rozdiel medzi týmito dvomi vínami. Je to až taký južanský charakter, až taký novosvetský. A veľa ľudí, ktorí majú radi napríklad argentínske vína, tak hovorí, že toto víno má taký novosvetský, taký juhoamerický charakter. To bude tým Merlotom. Pretože Merlot je vlastne odroda, ktorá bola v Čile pokladaná, teda Carmenere pôvodne bolo pokladané za Merlot. A bola privezená z Bordeaux a veľmi veľa tých čilských vín má práve tento merlotovský štých. A tá sladkosť toho dozretého Merlotu, ktorá sa preniesla vlastne do sladkosti taninov, v tomto víne je. Takže toto naše cuvée sme nazvali podľa Alžbety Bátoriovej cuvée Elizabeth, pretože je také naozaj šťavnaté, je to taký plnokrvník, je to taká večná mladosť, ako si asi Alžbeta predstavovala. Že píšeš už knihy o víne? Zatiaľ nie. Môžeš začať, áno. Myslím, že už by som na to mohla mať aj vek, ale myslím si, že ešte stále nemám dosť skúseností, ale nevadí, kreatívu máš, to stačí. Inšpirácie je strašne veľa. To víno je za mňa teda neskutočne ohnivé a mne tu je sklzol zrak medzi tým a je tu na mňa otočený ten alkohol a ja som si to potreboval, lebo na ten alkohol úplne, že ohúrim. Je tam 15. Toto je južanské víno, aj alkoholom, aj extraktom, aj ale všetkým, cítiš tú kyselinu? Áno, ale a mohla by byť aj väčšia, podľa mňa ešte. Ako? Je to veľmi prírodzená. Ale je neskutočne mohutné to víno. Takto sa narodilo a veľmi pekne to tá kyselina drží. Naozaj aj ten výber sudov bol veľmi citlivý, aby sme scelili tie najlepšie sudy, všelijako sme to miešali, číslovali, v slepej degustácii sme sa rozhodli, že čo sa nám najviac páči na to cuvée. A toto si myslím, to je vlastne prvé naše cuvée Elizabeth. A myslím si, že je veľmi vydarené, aj má úspech u spotrebiteľov, aj vlastne na rôznych súťažiach. Ani ja sa nebojím ísť s kožou na trh. Krásne. A dať to kolegom ochutnať a ohodnotiť. Vôbec sa nečudujem, keby som toto ja mal naskladané v pivničke, tak tiež by som sa s tým rád píšil. Martinovi môžeme dať slovo ešte? Čo myslíš? Veľmi sa budem tešiť. Určite, Martin, povedz. Aký ty máš z tohto dojem, že z tejto spolupráce? Edita tu stojí samozrejme pozitívny, ale že či to, predpokladám teda, že keď to robíte už koľko? 5 rokov?
A 7 rok. 7 rok už. 7 rok. Spoločne. Takže sa to asi osvedčilo. Určite áno, akože táto spolupráca má niečo do seba. Sám to počuješ, že Edita je obrovská kniha a ona keď začne rozprávať... Popísaná kniha, trošku šťastí. Dosť popísaná teda. Vždy rozmýšľam, že čo som sa učil, asi nie je dobre, lebo tento človek, čo má nachutnané, a musím povedať, vie svetové veci a vie nám odporúčiť veľa dobrých možností z tej našej pivnice získať všetko, čo chceme, to najlepšie. Takže dúfam, že naďalej tá spolupráca bude pokračovať a budeš s nami spokojná s tým, čo hovorím, kreujeme. že to sú jedni z mála mužov na Slovensku, ktorí sa nielenže nehambia za to, že spolupracujú so ženou, ale dokonca sa tým nehambia aj pochváliť. Takže Edita, ale my sme tiež s tebou spolupracovali a tiež sme sa s tým ale vy nie pochválili. ste vinári. Nevadí, ale sme milovníci vína. Nie, skutočne ako. Teraz žarty nabok, ja to úplne chápem, je to v poriadku. U nás na Slovensku je trošku taká predpojatosť voči ženám vo víne. A je to fajn, nič sa nedieje a ja sa veľmi teším, že vlastne s chlapcami môžem spolupracovať, pretože niektoré veci, ktoré som odkúkala v zahraničí, môžem niekomu odovzdať. A chlapci vlastne so mnou spolu navštívili aj niektorých slovenských vinárov, aj vinohradníkov, porozprávali sa s nimi, ako to robia, ako by mohli možno jednoduchším spôsobom zlepšiť tú technológiu myslím tú prírodzenú technológiu od vinohradu až po vinárstvo a že tie vína vlastne sa za to odvďačia vždy. Takže to je podľa mňa to najdôležitejšie, čo môžeme my enológovia spraviť. Čiže... Chceš si ešte niečo povedať k tomu? Nie, práve, že to obsiahla veľmi krásne a som spokojný. A ja som chcel hodiť mostík na to, že si spomínala iných slovenských vinárov a vinohradníkov a pred nami ešte slepá degustácia, kde si nejaké vína od tých iných slovenských producentov prechutnáme. Výborne. Vynikajúco. Presunieme sa do nového priestoru, ideme na to? Určite áno. Na zdravie. Na zdravie. Na zdravie. Slepá degustácia. Degustačná miestnosť čachtických chotárov, dá sa povedať v centre obce. Je posledná scéna, kde sa stretávame pri víne, pri návšteve u vás. Osoby sú známe, už sa ukázali v predošlých scénach, usmievajú sa, to je dobré, sme dobre naladení. Máme tu slepú degustáciu, vidíte 3 zahalené fľašky, v ktorých sú vína od nejakých slovenských ďalších producentov. Tak poďme na to. Vy asi poznáte pravidlá, že ako to je. Jaj, a tuto máme rosé, nevadí. No, začneme rosé. Áno. Nech to máme pestré. Čokoľvek máte chuť k tomu vínu povedať, povedzte. Edita, ty máš jazyk tak sa hovorí po slovensky podrezaný, ktorý to pôjde hneď od začiatku. Nech sa páči, vyjadrite sa. Kto má chuť hádať odrody, ale nemusíme, ale zhodnoťme kvalitu, komplexnosť, chuť toho vína. Ja by som najprv povedala, že mnoho ľudí sa mýli v tom, keď si myslí, že slepá degustácia je o tom, že uhádnuť odrodu, výrobcu a tak ďalej, lebo princíp slepej degustácie je, aby človek nebol ovplyvnený etiketou a naozaj hodnotil to, čo má v pohári. To znamená, aká je kvalita toho vína a prípadne, čo by odporúčal spotrebiteľovi, či to víno má hneď vypiť, alebo si ho dať do archívu, aký má to víno potenciál. Čiže naozaj to hodnotenie vína, aby sme ničím neboli ovplyvnení. Keď už sme otvorili do archívu, nie je úhodné, takže... No áno, otvorili sme jednu fľašu, ale ešte máme pravdepodobne niečo k dispozícii. Ešte máme nejaké v zásobe, aj tí vínári, ktorí nám to posunuli do degustácie. Samozrejme vidíme, farba je veľmi pekná, taká jemne lososovo-ružová. Svieže víno, pravdepodobne z posledného ročníka 2021. Veľmi príjemná, nenásilná aromatika. Nie je to veľmi aromatická odroda. Podľa nosa by som to netypovala do kabernetového štýlu, skôr možno, že do nejakej neutrálnejšej odrody, buď Pinot alebo Francuka. Niečo z týchto odrôd možno, aj keď, ako hovorím, toto nie je účel, si myslím. Nie je účel, ale hneď si to zabrdlo. Tak, že? Tak láka, že sa k tomu vyjadrite. Určite. A pri tom ochutnaní asi mi dáte za pravdu, okamžite nástup zvyškového cukru. Ten cukor je dominantný tam. Áno, povedala by som, že je to polosladké. Myslím si, že je to štýl, ktorý mnoho ľudí odsudzuje, ale
Ja si myslím, že je to štýl, ktorý je skvelý v gastronómii a hlavne na leto. A je to štýl, lebo rosé je optimistické, sexy, veľmi také šťastné víno a preto je vhodné pre mladú generáciu. A mladá generácia nemá rada suché vína, pretože keď prechádza od ovocných šťav k piťu niečoho seriózneho, tak ja by som odporúčala, aby si radšej dali polosuché alebo polosladké vínko, než aby siahli po nejakých mix drinkoch, pretože tam je ten alkohol maskovaný cukrom a potom je veľmi takzvaná rýchla smrť. Ďakujeme za veľmi peknú sociologickú štúdiu. Ja by som dal slovo aj Martinovi. Určite. To bolo tak obsiahle. A čo môžem povedať k tomu vínu? Určite áno, krásna aromatika, je trošku utmavené, ale samotný ten cukor ma úplne zaráža, jemná jahoda, smotanové tóny. Ten smotanový tón som chcel je to krásne, pekný, akože v tomto odrodu nechcem úplne, že... Ja by som to možno aj do nejakých slovenských novošľachtencov zabrdla, lebo z začiatku sa mi to ani nezdalo, ale trošku tam mám taký ten jemne rustikálny štych. Takých tých z toho šľachtenia Kasteckrát a Bourriou Noir, čo môže byť Nitria napríklad. Toto je nový termín, ktorý ešte u nás nezaznel. Rustikálny štych novošľachtenca. Zapamätám si, budem používať ďalších podcastov. Mne sa páči ten smotanový tón a tá veľmi pekná ovocnosť. Veľmi pekné. Cukru veľa, toto je už fakt, že namiesto zákusku pre mňa kategória. Áno, ale vieš, aj hovoria to viacerí vinári, nakoniec aj Martin má skúsenosti aj tí frizante roze, ktoré robia čachtice, tiež je to víno s merlotom a ten zvyškový cukor tomu pasuje. Akože prečo nie? Tak sme ho pasovali za pekné ružové víno. Poďme na vzorku číslo 2. Edita, ak dovolíš, aby som teraz Martina... Presne som to chcela navrhnúť. Odpočín si teraz? Čítaš mi myšlienky. Takže za mňa už v aromatike to príde, že to je vyzretejšie vínko, ktoré už má niečo za sebou, nejaký ten rok. Možno niečo okolo vlášáku. Chutí jedna kyselinka, chleba, možno aj šardoné. Ale... Áno, je pinotová. Skôr do burgundských odroda jednoznačne. A určite je to v bariku. Je to víno, ktoré... Výrazne, možno aj kvasilo v bariku. Je veľmi pekne zapracovaný ten barik. Takže možno, že bol tam ten kontakt s drevom dlhší. Cítim trošku, určite bolo v kontakte s jemnými kvasinkami. Aspoň mne sa to tak javí. Hladučké, smotanový dojazd, veľmi pekné víno. By som to do tých burgundských odrôd typovala. Za mňa kategória toto, že toto je dospelé víno. Aj má takú násladnú dochuť, ale tu tie sladké taniny ako zvyškový cukor, taká iná štruktúra. Ja by som povedala, že tá sladkosť je skôr z toho bariku. Barik. Určite. Tie taniny ešte stále sú veľmi mladé. Cítime tam tú štruktúru, aj tú astringenciu, ale ešte stále nie sú také hodvábne, nie sú úplne splynuté zo štruktúrou dreva, čo je ale pozitívne. Ešte ďaleko trošku. Áno, určite. Ja by som skôr, zamatové taniny by som skôr hodnotila pri červených vínach, pri bielých vínach sú skôr do tej hodvábnosti, ale ja by som povedala, že tomuto neštudoval som textil, takže... určite dávajú veľmi dobrý potenciál. Ale tá sladká aromatika je jednoznačne z bariku. Podľa toho, ako sa javí, je tam tá vanilka, taká veľmi... A dokonca až taký kokosové tóny, kokosový orech. A veľmi príjemné. Kto má rád vína, ktoré boli v kontakte s drevom, tak toto je presne štýl, ktorý sa mu bude páčiť. No to som veľmi zvedavý, že keď sa takéto vínko trošku oteplie, že ako to má... Kam sa to posunie? Trošku ešte chýba dĺžka, ale myslím si, že to je tým, že ešte potrebuje čas, aby sa naležalo vo fľaši. Tým, že leto také červené vínko je jemnezachladené, aby nám to naozaj v týchto vysokých teplotách neodteplilo hneď. Trošku som to zahrkal. Je to zámer, teda naozaj priznávame, že točíme v horúcom letnom dni. A ako všetci hovoria, izbová teplota vína, izbová teplota hradu, jak sme boli dnes na Čachtickom hrade. Boh vie teda, aké tam mali teploty, vtedy ešte teplomeny asi neexistovali, ale
ak sa hovorí tých 14 a 16 stupňov ideálne pre červené víno, tak poďme si ho ochutnať. No, sekundy pravdy. Tak javí sa to ako Pinot Noir. No. Možno, že je to niečo iné, ale vyslovene sa to javí ako Pinot Noir. Jednak už vo farbe, ale potom aj v tej aromatike. Vysoká kyselina. Edita, v prvej vete si povedala, že nechceš hodnotiť odrody. A v každej do toho ideš. Toto ja robím stále. Tak ako to je? Máme hodnotiť tie odrody, hádať? Nie, nemám. Ale je to zrušujúce to hádať. Je to veľmi zrušujúce, ale ja som chcela povedať, že čo je podstata slepej degustácie je naozaj zhodnotiť to víno. Ale ak sa vám vlastne pri tom, že neviete o tom, aké to je víno, ak sa vám už javí, že to by mohla byť tá odroda, to je tiež pozitívne, pretože to víno by sa malo ukázať. Nemalo by sa tváriť, že je niečím, čím nie je. Nie je to podstatné, môže to byť aj nejaká iná odroda. Samozrejme, takto sa mne javí, ale čo je pre mňa dôležité, ak môžem povedať ten dojem, je veľmi harmonické. Je vyvážené, nič z toho vína netrčí. Cítim výraznú kyselinu, ktorá ale vytvára kostru toho vína. A to sa mi napríklad aj tu v Čachticiach páči, že kostrou čachtických vín je kyselina, ktorá im dáva ten mladistvý charakter veľmi, veľmi dlho a tým pádom ich vlastne pripravuje aj na dlhú archiváciu. A zase tu máme tú šťavnatosť, ale to ovocie oproti tým vínam, čo sme pili dole v pivnici, je také zdržanlivejšie. Preto by som to typovala teda do toho Pinotu. Akože úprimne musím s tým súhlasiť, že ten Pinot by som tam možno hľadala aj ja. Pre mňa je taký živočíšny tón v tom víne, ktorý ma, nechcem povedať, že odlákáva od neho, ale je to niečo iné, na čo som zvyknutý. Viacej mám rád červené vína, ktoré sú viacej ovocitého charakteru. A konkrétne k tejto vzorke, podľa mňa je to víno, ktoré je možno max 2 roky staré. Mne sa veľmi páči napríklad, že ja tam cítim... Ja tam tú živočíšnosť nemám. Ty áno? Nepovedal by som živočíšnosť. Ja tam mám extrémny dojem, že čerešňový kompot. No, tak tie čerešňové. Toto tam mám čerešňový kompot, ale taký ešte mladý, nie už odležaný. Ale ináč možno rozumiem Martinovi, vieš, že niekto hodnotí aj, alebo teda termín živočíšnosť používa, keď sa mu víno javí trošku ako keď je mäsová šťava, alebo vieš, čerešne sú presne také, že trošku taká, keď sme už pri tej batoričke, taká akože keď si bol malý, keď sa ti kýval zub, tak tá krv, vieš? Áno, je to tam. Dnes to je veľmi šťavná degustácia. Dnes to je o batoričke. V každom prípade to víno sa mi veľmi páči. Určite. A ty si povedal, že sa ti to zdá málo ovocné, ja naopak, pre mňa je to víno extrémne ovocné. Iný štýl ovocnosti, ako bolo v vašich vínach, ale jak tá ovocnosť je tam na prvú odvône cez chuť, je tam ovocnosť. Hlavne teda čerešne, trošku višne, ale taká tá mesitá čerešňa úplne. Áno, ale je to stále, by som nepovedal, že je to taká tá prvoplánová ovocnosť, ale naozaj tá zdržanlivá, ktorá ti príde až potom. A je tam, ale je veľmi, veľmi pekne podčiarkuje charakter toho vína. Je to veľmi elegantné, odhalme. Ideme sa odhalovať? Tak poďme na to. Vína sme chceli? No. Edita trafila. Ale čo? Rosé víno máme. Víno z dvora Rudava 2021, čiže novošľachtnec, naozaj. A je to kríženec kastec krát a Bourbon Noir. Je tam proste ten kastec, lebo ja robím s nitriou a veľmi... Je to, proste je tam ten... Ale zaujímavé, že má to takú smotanosť, jak aj mala aj Frankovička. Lenže je tam tá rustikálny štýl. Rustikálna. No a toto druhé vínko je Chardonnay, ročník 2019. Úžasné, áno. Fedor Maligensin. Výborne. Je veľmi veľa vecí, vrátane básničky, sú klasické popísané. Nádherné, pekné. Tak to nás potešilo po veľmi dlhom čase, čo sme boli fakt, že pred rokom u Fedora Malíka. No červené víno, ktoré sme si nalivali z karafie, prosím, pekne. A že Pinot Noir. Vinárstvo Zlatý rok, Purvek, Merlot Cabernet, 2020. No tak to vôbec by som netypovala ani na Ja som sa tentokrát zdržal toho Pinotu, vidíš to? Nie, to vôbec. No, tak aj prekvapenie. Vidíš, aj prekvapenie, ale možno by som povedala, že možno aj to je
cieľ toho vinára, keď urobí cuvée, že vlastne nejde mu o tú odrodovú aromatiku, ale ide mu o tú eleganciu vína. A tu sme tam našli. Je tam, súhlasím. Presne tak. Veľmi pekné, krásne. Veľmi pekne ďakujem. Mám ešte na záver kratučké otázočky pre vás. Začnem od pána domáceho tentokrát. Áno. Akú ste mali vo vinárstve zatiaľ úplne najvzácnejšiu návštevu? Tak teda, neviem, pokiaľ siaha, keď si spomínal, že Nádašiovská, pivnica, že tie historické anály, či si študovala, či si prechádzal kroniky a akí pápeži, Piusovia sa tu zjavili a tak ďalej, to neviem, či máš naštudované, ale tak, dobre, poďme v tvojej novodobej histórii. Tak, akože v tejto historickej časti asi celkovo nie, určite sme tu mali Alžbetu Bátoriovu, ale do toho zasiahať už nebudeme. Fotky nemáte z toho? Nemáme z toho, takže bohužiaľ Instagram nám to neukáže. Takže v budúcnosti určite niečo vyskúšame. Ale z tej najznámejšej návštevy teda bola tu pani Pospíšilová, ktorá teda mohla aj zhodnotiť vlastný klón, ktorý pestujeme v našich vínohradoch, je to konkrétne Dunaj. A bola to veľmi plodná návšteva, kedy ona sama tvrdila, že nemá rada vína, ktoré sú v súdoch, konkrétne u nás teda ten Dunaj, a mohla ho ochutnať a sama potvrdila, že áno, tento štýl sa jej páči a môže byť a teda môžeme v tom ďalej pokračovať v jej mene, že je to odsúhlasné. Čož bolo Martin, veľmi môžem pekné. ťa doplniť? Nech sa páči. Pani inžinierka Pospíšilová hovorí, že nemá rada vína, ktoré sú v bariku, ale myslí tým naozaj, že sú to malé súdky, ktoré dávajú výraznú aromatiku tomu vínu. Ale naopak hovorí, že červené víno do súda patrí. Takže naozaj Nepresne som sa vyjadril odobrila tento postup, že Dunaj si veľmi dobre rozumie. Ktorá to zachránila. Pamäť pivnice. Áno, pretože táto návšteva, teda mala som to šťastie byť tu vtedy aj ja spolu s ňou a bolo to v roku 2018 v júli. A práve ten ročník 2018, ktorý ona ochutnala, ešte len začínalo dozrievať hrozno a povedala, že to bude veľký ročník, tak sa to ukázalo. Tie vína sú také. Tak sa to potvrdilo. Je to tak. Edita, ty si nám dneska už povedala všetko a ešte 3-krát viac, ako sme sa To si pýtali. nemyslíte, že zďaleka. Máš ešte chuť niečo povedať na záver? Mám, ale to by bolo ešte na veľa dielov. Ale poď, tak to daj na 30 sekúnd. Dobre, za 30 sekúnd by som chcela povedať, že naozaj Slováci, a nielen Slováci, aj zahraniční milovníci vína, ochutnávajte slovenské vína, pretože sú fantastické. Je to jednoducho tá spiritualita nášho národa a tá história a to všetko, čo my do toho vína dávame, to nedáva žiadny iný národ. Na zdravie. Toto bol krásny bonbon na záver. Ďakujem veľmi pekne za pozornosť všetkým sledovačom, aj počúvačom. Ak sa nám sa náš podcast páči, ak sa vám náš podcast páči, tak dajte odber na YouTube kanál, sledujte nás na sociálnych sieťach a budete vždy v obraze a všetko sa včas vopred dozviete. Pekný večer, deň alebo čokoľvek máte. Ahoj.